4:06:55. Domáci, rozvíjte sa. Zatlieskáme, ďakujeme. Čas 3:56:71. Tak okolo sa nezdávaš.
týmto časom 3:56:71 sa Tomáš Bobiš. Ja som skorej, lebo ja mám váha 3:48. Poď! Záber! A na zem! A dolu! A poď! Ranou do dola! Tak, výborne! Poď! Riadne sa prekoň! Poď! Záber! Poď! Podíva na miesto! Postav ho pekne! Pekne! Parada! Poď! Podíva, záber! Poď! Výborne! Podíva, poď! Pevný základ. Riadne pritlač na ňu. Pritlač. Ešte, poď. Už udávaj. Iva, nie tak, poď. Musíš utlačiť. Rozbehni to. Iva, poď, musíš rozbehnúť. Poď. Poď. Ešte, poď. Záber, Iva, poď. 3, 2, 1. A poď, hore, ber. Poď! Súťažiaci, informácia pre vás, ktorí máte chuť na banány, jablka, na trať. A teraz pripraví Mariana Palugová, Jana Bednáriková. Poď rýchlejšie. Poď. Natiahni kroky. A pevný základ si sprav. Pevný základ, poď.
Tlač a tlač, ešte ju tlač, ešte ju tlač, ešte, ešte trochu ju tlač. Ešte a poď. Rýchlejšie, kruč, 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 netlač, netlač, kruč ju. Kruč ju. Kruč, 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 poď. Poď, nevzdávaj sa, poďme. Ťahaj, ťahaj. Poď, makaj, makaj. Poď, poď, ešte. Poď, a daj to vám skúto, sa ti vykni, poď. Aby poď. A potlačujem. To je 3, 57, 73. Dám ti vodičku. Pre všetkých hostí a účastí, kto neviete. Odbudíme to pohľadne protikajem. Poď. Ťahám, dýcham. Poď, dáme, výborne, poď, dáme. Dáš to v pohode, poď. Poď, poď. Daj útnu. Poď, dávaj, ja dám. Daj, super. Poď, výborne, ideš. Dáš ty svoj. 30, dávaj. 30. Poď. Raz, dva, tri. Poď, pridaj, dávaj. Poď, do prístoru polož. Do smrťa. Dávaj. Poď a dávaj. Bež, dávaj. Bež. Poď, dávaj a dávaj. Adam, pobehni si, pozri, čas máš krásne. Poď, dávaj, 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 dávaj. Adam, poď, dávaj. A do boxu, do boxu, bež! Dávaj, bež! Super! Posledný čas, 81. Výborne! No, vidíš, zabavl. Dneska máš našu rodinu. Uj, tak ti štáš. Dobre. Takže, vyhodnotenie bude cca za nejakých 5 minút. Halíková nástup bude o nejakých 5 minút. Prvý. Majte dĺžka povedať. Druhý. Ešte menej. Kokos. 22, 65. Dobre. A tretí je kto? Ty som? Tak ja už viem tých ľudí. Pojďte na najvyššiu paličku. Dobre, dobre. Aby som sa vám v prvom rade poďakoval za vaše predvedenie výkony na minulom ročníku.
súťaži Železný hasič o pohár Salamandra Resort. Som rád, že sa nikto nezranil. V treťom mieste sa umiestnila Mariana Falugová, DHZ Vlkanová. Časom 3:45:59. Na druhom mieste Stanislava Dobrovodská, DHZ Špačince, čas 3:36:32. Ceny odovzdáva Salamander Resort Luboš Zimán, starosta obce Odruša Hámre, Jozef Guram. A prvé miesto Alžbetka Mihaliková, DHZ Odruša Hámre. Ďakujeme, zatlieskáme. Teraz prejdeme k vyhodnoteniu kategórie muži šport. Na treťom mieste sa umiestnil časom 3:29:16 Ondrej Tison, DHZ Špačince. Umiestnil Marian Senko, DHZ Muránska dlhá lúka, čas 3:22:65. Prvé miesto časom 3:09:59. Vy si vyslúžil Tomáš Bartko, DHZ Vážec. Teraz ti dám. Kategórii, dá sa povedať, najťažšej, najzaujímavejšej Iron. Na treťom mieste sa umiestnil časom 4:07:03 Mário Štajno, DHZ Odruša Hámre. Druhé miesto obsadil ďalší člen DHZ Odruša Hámre v časoch 3:56:71 Tomáš Bubiš. Prvé miesto si odnáša člen obecného združenia hasičov Polomka s časom 3:43:20 Mároš Bošela. Na záver mi dovolte vyhodnotiť alebo odovzdať cenu technického riaditeľa Salamandra Resort pána Luboša Zimana, a to
tým, ktorí dosiahli najlepšie časy v kategórii mužov a kategórii žien. Je to Alžbetka Betka Mihaliková. To je, aby sa neurazila. Ďakujem. Lepší časom a najrýchlejší v tej súťaži u mužov bol Tomáš Bartko, DHZ Važec, čas 3:09:59. Ja by som chcel poďakovať všetkým, čo ste dnes prišli, lebo viem, že niektorí ste merali veľké vzdialenosti. Chcel by som poďakovať túto MK, ktorá bola dneska rozhodca. Takisto by som chcel poďakovať všetkým, ktorí nejakým spôsobom priložili ruku k dielu, aby... A dúfam, že sa teda uvidíme aj na rok, že sa vám páčilo. A ak máte nejaké pripomienky, čo by sme mali zlepšiť, tak... Takto kľudne napíšte, buď mne na Messengeri, alebo do udalosti, alebo hoci kde. A dúfam teda, že sa vidíme aj na rok. Ďakujem. Chatry, poďte sem, niekto tam jeden musí. 5 euro.